V meste sa už niekoľko dní pracuje na veľkoplošných opravách ciest a chodníkov. Prípravné práce na vytýčených úsekoch realizuje správa mestských komunikácií. O pokládku nového asfaltového krytu sa následne postará zazmluvnená firma Asfalty Tatry. Predpokladaný termín ukončenia týchto prác je do konca septembra. Pracovný ruch v meste neutícha. Na rad prišli aj veľkoplošné opravy chodníkov a ciest. Prípravné práce pred pokladkou asfaltu sú v plnom prúde. Správa mestských komunikácií sa podieľa na príprave veľkoplošných oprav, teda výmeny živičných krytov, chodníkov a mestských komunikácií. Odstraňujeme poškodené stále staré liaté asfalty a upravujeme prepadnuté chodníky. Výmeny sa dočkajú úseky v centre mesta, na juhoch, v západe, ale aj v mestskej časti Matejovce a Veľká. Chodníky sa vyberali na základe hlavne požiadaviek občanov, hlavne kde sú zničené. Momentálne prebiehajú práce, tak ako stojíme na ulici Volkerovej, kde sa vymieňajú poškodené obrubníky okolo cest a okolo chodníkov. Následne bude položený nový asfaltový povrch, ďalej sa začne pokračovať chodníkom od kruhového objazdu smerom okolo štátnej cesty 1/66 hore ku Kauflandu. A týmto štýlom by sme chceli pokračovať vo všetkých mestských častiach. Opravuje sa predovšetkým na frekventovaných ťahoch, chodci by mali byť preto obozretní. Chodí sa dosť zle, no ale musia sa opraviť. Vydržíme. Budú lepšie. Konečne, že sa to začínalo prerábať. Už bolo na čase, si myslím. Je to určite horšie a zase čakať, kým sa niečo zrobí, tak to, keby sa to robilo trošku rýchlejšie aspoň. Využívame vhodné poveternostné podmienky, aby sme v čo najkratšej dobe tieto práce ukončili. Potrvať by mali pravdepodobne do konca septembra, pričom prioritou je dokončiť opravy plôch v areáloch základných škôl v Matejovciach a na ulici Dostojevského tak, aby boli hotové pred začiatkom školského roka. Cena diela predstavuje takmer 200 000 eur.